Ahojte všetci, ja vás opäť vítam v mojom ďalšom videokurze, kde by som vám rád predstavil tieto dva LED Matrix Shieldy, pomocou ktorých napríklad si dokážeme zobraziť nejakú animáciu, dokážeme zobraziť text, ktorý sa bude napríklad pohybovať, alebo môžeme si zobraziť hodiny, ktoré budú fungovať na základe reálneho času, alebo si môžeme zobraziť aj namerané hodnoty nejakého senzora. O aký senzor sa bude jednať? Bude sa jednať o senzor BME680. Je to tzv. Senzor, ktorý meria teplotu, tlak, vlhkosť a samozrejme aj kvalitu vzduchu. Najskôr by som začal vložením tohto LED Matrix Shieldu. Ako ho tam vložím? Vložím ho tam úplne jednoducho. Začnem od vrchnej časti, čiže začnem od napájania. Čiže pekne priložím, ako môžete vidieť. Pozatlačím malinko. Pekne sa mi to tam vložilo. Ako sa mi môžete vidieť, ten LED displej mi začal aj komunikovať. Samozrejme, rozsvietený nebude na veky, ale po čase sa mi samozrejme ten displej vypne. Poďme si ale teraz skúsiť niečo naprogramovať a na základe toho niečoho naprogramovaného si aj niečo na tomto LED displeji zobraziť. Teraz sa nachádzame v programovom prostredí Python, kde som si pre vás vytvoril sériu nejakých príkladov, pomocou ktorých napríklad si zobrazíme pohybujúci sa text, nejakú jednoduchú animáciu, alebo aj pokročilejšiu animáciu. Poďme si teraz ukázať ten pohybujúci sa text. Ja sa presuniem do LED Matrix Shield pre 16x8 panel, ktorý teraz používame. Refreshneme, dáme run a teraz pekne môžete vidieť, že mi tam beží cyklus Ahoj Jozef. Ja keby som náhodou tento cyklus chcel zmeniť, tak samozrejme musím ísť do hlavnej slučky. Samozrejme prvý kód, druhý, tretí, máte všetko pekne krásne vysvetlené po slovensky. Čiže prejdeme na do while true, čiže keby sme si to chceli prepísať, samozrejme nechám tam, poviem príklad iba ahoj, dám stop, čiže refresh, run a teraz môžete vidieť, že mi tam pekne skáče iba ahoj. Keby sa mi napríklad nepáčila svetlivosť, to znamená musím zmeniť jej kontrast. Samozrejme v tomto bode ja to nebudem teraz nastavovať, čiže mne tých 70 úplne vyhovuje. Vy si kľudne môžete nastavovať až do kontrastu 255. Teraz si poďme spustiť nejakú jednoduchú animáciu s názvom LED Matrix Shield, jednoduchá animácia. Keď to mám, dám run a môžete pekne vidieť, že z jednej strany do druhej strany mi pekne tá palička ide, ako keby išla zo sprava doľava, nadol, zľava doprava a tak ďalej. Áno? Teraz si poďme ukázať pokročilejšiu animáciu. LED Matrix Shield, pekná animácia, tak sa budú nazývať tie programy, ako som teraz ich predstavoval. Dáme opäť refresh, dáme run a teraz už môžete vidieť, že tam sa už troška menia tie pohyby zo strany do strany a samozrejme niečo nám pekne aj vychádza. A na záver samozrejme zobrazená dvojka. Môžete si to vidieť, pozrieť ešte raz. Samozrejme všetky tieto mnou vytvorené kódy, áno, ktoré sa nazývajú LED Matrix Shield jednoduchá animácia, LED Matrix Shield pekná animácia a LED Matrix Shield 16x8 sa budú nachádzať pod môjim zverejneným videom. Neváhajte ich navštíviť a skúste si pomocou nich vytvoriť aj nejaký ten váš projekt. My sa ale poďme posunúť do ďalšej časti nášho videokurzu, kde si zapojíme náš 32x8 LED panel, a ku ktorému taktiež, alebo respektíve ktorý prepojíme aj s našim BME 680 senzorom. Teraz si poďme niečo skúsiť zobraziť na našom tomto LED displeji a taktiež skúsme si zobraziť namerané hodnoty, ktoré nám nameria náš senzor BME 680. Ešte predtým, ako sa pustíme do programovej časti, tak je potrebné aj naše príslušenstvo pripojiť k Raspberry. Napríklad poďme si pripojiť tento náš senzor.
Tento náš senzor pripojíme pomocou prepojovacích káblov, či pomocou 4 prepojovacích káblov samec a samica. Čiže postup je nasledovný. 2,5 V, čiže musím vytvoriť napájanie. Pripojím na GPIO port číslo 1 pre 3,3 V, čiže 33 V napájanie. Ďalej si vytvorím SDA. SDA pripojím na GPIO port číslo 2, čiže v našom prípade pin 3. Teraz si pripojím SCL-ko. SCL-ko pripojím na GPIO port číslo 3, čiže pin 5. Pekne sú v sérii vedľa seba. A nakoniec si vytvorím aj uzemnenie. Uzemnenie si dám na GPIO port ground, čiže pin 9. Teraz, keď už máme popripájané naše klany k GPIO pinom, tak naše zariadenie, čiže náš senzor je už pripravený. Teraz si potrebujeme pripojiť náš LED display pomocou 5 prepojovacích káblov samica. Čiže prejdem si do spodnej časti a poprepájam. Potrebujem taktiež vytvoriť napájanie, čiže z VCC pôjdem na GPIO port číslo 2, čiže respektívne pin 2 a na 5 V napájanie. Keď už takto mám, potrebujem si samozrejme vytvoriť aj uzemnenie. Uzemnenie vytvorím prostredníctvom GPIO portu ground na pin 6. Teraz potrebujem pripojiť DIN. DIN pripojím na GPIO port 10, pin 19, čo v našom prípade je MOSI. Ďalej si pripojím CS. CS pripojím na GPIO port 8, čiže pin 24. A nakoniec si pripojím CLK, čo je GPIO 11 a pin 23, čiže hneď vedľa 24. Keď už takto máme, tak či náš senzor alebo náš LED panel máme už prichystaný na jeho programovú časť. Poďme sa teraz pozrieť, či sme to správne zapojili. Opäť sa nachádzame v programovom prostredí Python, kde som si opäť pre vás pripravil aj príklady, pomocou ktorých si zistíme, či sme zariadenia správne zapojili a či správne fungujú. Poďme sa pozrieť na prvé zariadenie, čiže na senzor BME 680, či po zapojení, respektíve správnom zapojení aj funguje. Dáme Run. Teraz sami môžete vidieť, nachádzam sa aktuálne v izbe a samozrejme mám teplotu 21,1 Celzia a vlhkosť mám až 63,56%. Čiže vidíme, že funguje. Teraz si poďme prejsť do druhého programového kódu, čiže LED Matrix. Teraz v tomto programe sme si vytvorili, čo sa má nám na displeji samozrejme zobraziť, v akom kontraste a samozrejme aj v akej intenzite. Dáme stop a teraz po spustení môžete vidieť na našom LED displeji, že sa nám tam zobrazujú tie správy, ktoré úplne jednoducho nájdete v tom kóde, ktorý môžete prepísať a nastaviť si to podľa svojho uváženia. Niečo ide pomalšie, niečo ide rýchlejšie a samozrejme, ako som povedal, nastavil som aj intenzitu, to znamená, keď si prejdete do tohto poľa od 0, 256 až po 10. Čiže pekne to môžete vidieť, tú intenzitu, tú svetlosť toho textu.
Ďalej si samozrejme, alebo respektíve vy už čakáte na to prepojenie, čiže tých údajov, áno, ktoré nameral náš senzor BLME 680, aby sa nám zobrazovali na našom LED displeji. Čiže tu mám pre vás opäť vytvorený kód, samozrejme opäť všetko refreshnem a samozrejme opäť všetko spustím, dám run. Ako sami môžete vidieť, mám tu teplotu 21,1 Celzia, mám tu plyn samozrejme, ďalej sa mi zobrazí naša vlhkosť, ktorú mám 64,2, vidíme, že stúpla, samozrejme aj tlak tu mám, uvedol som si tu aj dátum, samozrejme každý deň sa mi to automaticky aktualizuje a samozrejme mi to pôjde dookola, pokým tému procesu nepoviem, aby sa nezastavil. A zasa nachádzame na konci môjho ďalšieho videokurzu. Ak sa vám toto video páčilo, daj like, daj follow a my sa vidíme pri mojom ďalšom videotutoriáli.